jasné pravidlá. My chceme mať jasné pravidlá. Áno, vy chcete mať jasné pravidlá, ktoré sú vo váš prospech. A čo vy chcete robiť? Vy chcete všetko zakázať a potom nám udeľovať výnimku? Keď sa vám prídem pokloniť? Pán Rataj, ja jediné, čo chcem, je zdravý rozum. Tie Tatry nenakúpim. Tá červená farba, to je súčasný stav. Žltá farba je to, čo má byť nové. Ale to tam všetko je. Skúste ich tam nájsť. Ukážte mi, kde nejaké... Veď tu. Tieto žlté farby. Tie tam sú. Chcete povedať, že D-zónu vyhlasujeme z územiach európskeho významu? V týchto 40 hektároch áno. Sú územia európskeho... Počúvajte, vy tak klamete. Vy tak klamete. Pán Rataj, rozprávame o tom náraste. Človeče, vy, pán Kiča, ste predložili 11 pripomienok. A keď ste ich mali ísť prerokovať, tak čo sa stalo? Vy ste si neprebrali poštu. Presne ako Šutaj Eštok, na ktorého ukazujete. Vy si s ním ruku podajte. Moje pripomienky... Vy si neviete ani poštu prebrať. Pán Rataj, prosím vás, nemohol som bohužiaľ prísť na to prerokovanie. Prírode blízky cestovný ruch. To je čo? Viete, pán Rataj sa ma pýta, čo je prírode blízky cestovný ruch. On žije v tom svete tých Majbachov a neviem čoho. Vy ste čo? Pravicová alebo lavicová strana? Vám vadí, že niekto podniká? Vám vadí, že sa tu robí normálny biznis? Demokrati zastupujú bežných ľudí. A bol by som rád. A ja vám, viete, ja som na jednej strane... Chceme, aby zostal v tých intenciách, ako je. Akurát nech sa povie, že obce, mesta, zjazdovky, turistický ruch je v D-zóne posratých 0,4%. Podľa mňa pán Rataj je veľmi kľudný, len tu má taký výstup v tomto prípade na ohúrenie divákov. Ty nevyhnutne potrebujete prírodu. A čo je robíme? Robíte si 616 futbalových ihrisk. Developmentu na úkor... Tie tam už sú. Žiaden development. Nie sú. Dobre, poprosím vás, pán... Chápete, že existuje aj niečo viac ako tie zjazdovky, ktoré tvoria 0,41%? Chápete, že keď sa pozriete za to Štrbské pleso, za ten kopček, za ktorý nevidíte, tak za ním je dolina, ktorá je prísne chránená, kde nikto nechodí, nie je turistický ruch. Pán Rataj, a to je ten národný park. Pán Rataj, ale povedzte mi, prečo si chcete tak navrhované, pripravované budúce? V zóne D1. Navrhované, pripravené budúce. Ešte raz to volím. Ste hluchí, no tak čo ja za to môžem? Tak to viete čo? Tak to rovno vyhláste za národný park. Ten zelený pás na D1 medzi dvomi diaľnicami. Vidíte tu niekde novú vec nakreslenú? Ešte raz sa môžeme k tomu pozrieť. No, vedie to aj to na tých... To je to isté, čo tu máte vy. Na tých izvrstvách, je to zelené, je tam les. Kde? Keď sa schváli tá zonácia, vy si dáte EU. Dajte sem, pozrite, aký je v tom rozdiel. Môžete mi vrátiť môj materiál? Zonácie národných parkov odrážajú predovšetkým záujmy rôznych developerských skupín a nekontrolovaného masového turizmu. Je to stanovisko Centra biológie, rastlín a biodiverzity Slovenskej akadémie vied.